Ďalšie pokrytectvo progresívneho Slovenska v priamom prenose. Tomáš Valášek predstiera, že nepozná svoj vlastný plat. Pán poslanec, vy máte alebo nemáte problém povedať, aký máte plat ako poslanec? Vy ste veľmi pekne, úprimne neviem presne povedať. Nesledujete to rovnako ako ministri? Nesledujem to. Práca poslanca je náročná. Tieto peniaze pánovi poslancovi nezávidím. Prekáža mi falošná hra na transparentnosť. Keďže pán Valášek nevie, koľko zarába, ja mu to poviem. Plat poslanca je verejne dostupný údaj. Poberá presne 7024 eur a 97 centov v hrubom. Túto sumu dostáva ako predseda výboru s trvalým pobytom v Bratislavskom kraji. Téma peňazí je citlivá. Pozrite sa, ako odpovedá politik, ktorý sa pred ľuďmi na nič nehrá. Pán minister, vy máte problém povedať, aký máte dnes plat? Aj s paušálnymi náhradami? Áno, samozrejme. Tak povedzte. Plat mám do 3 000, základný plat, ktorý dostávam paušálne náhrady, plus k tomu do 7 500. Juraj Blanár vyložil karty na stôl. Politik, ktorý pred vami tají vlastnú výplatu, vám pri riadení štátu zatají úplne všetko.